čo sa stalo, ako to vyzeralo pre tých ľudí, ktorí boli zapojení v povstaní po skončení vojny. Samozrejme potom, ako skončila, pre všetkých prišlo veľké zadozučinenie, vykúpenie, šťastie, že tá vojna skončila. V podstate, aj keď nie je úplne celkom, minimálne ten politický dôvod toho povstania bol naplnený. Neboli sme braní ako porazený národ. Ja si dovolím tvrdiť, že veľmi osobne sa mi nepáči tá fráza, ktorá je veľmi často v škole používaná, aby sme sa pridali na stranu víťazov. Nie, o to vôbec nešlo. Išlo o to, aby sme neboli braní ako kriminálny národ po druhej svetovej vojne. To je to, s čím títo muži išli, aj tí ľudia, do toho Slovenského národného povstania. Do toho roku 1948 bola pre týchto ľudí tá situácia relatívne dobrá, boli naozaj vyhlasovaní za hrdinov. Ak si pozriete niektoré fotky na internete, sú k dispozícii k prvým oslavám Slovenského národného povstania. Tu na námestí sa zišlo vyše 70 000 ľudí. V podstate tí najznámejší ľudia, všetci tí, čo boli zapojení, ste ich tu mohli vidieť, stretnúť, veliteľov rôznych všetkých možných vojenských jednotiek, aj partizánskych. Naozaj bolo cítiť to veľké zadosťovanie a to veľké šťastie. To slovami nášho veľmi dobrého kolegu a priateľa Vladka Strmeňa, jeden z posledných mužov, ktorý aj bojoval v povstaní. Tak chodíte s nami na niektoré akcie do Španie doline alebo na Kalište, alebo ak chodívate s nami, navštívujete 29. august, keď tu máme oslavy SMP, vždy ho môžete stretnúť, tak vraví, že sám tomu nerozumie, ako je možné, že sa tu našlo 70 000 ľudí, keď všetky mosty, všetky cesty boli kompletne odpálené, zničené, boli neprechodné. Ako tí ľudia sa dokázali prísť v tom obrovskom počte, že ani sám tomu nevie celkom pochopiť, ale to ukazuje, že aké veľké nadšenie a naozaj aké zadozučenie pre tých ľudí to bolo. V roku 1946 sa konali prvé a jediné slobodné voľby v Československu až do roku 1989 a tie dopadli veľmi zaujímavým spôsobom. 70% hlasov v Čechách získala komunistická strana, ale 67% hlasov na Slovensku získali demokrati. Veľký rozdiel medzi oboma krajinami. Ale my sme mali mať spoločný parlament. No ako to mohlo fungovať? Nemohlo to fungovať, to nefungovalo. Vzhľadom aj tomu, že náš počet bol nižší a boli brané celkové výsledky, to znamená, vo všeobecnosti v celej republike komunistická strana vyhrá. Prečo bol ten rozdiel taký zásadný medzi našimi dvoma krajinami? Treba hľadať v tom, čím si obidve krajiny cez vojnu prešli. Naša armáda bojovala na východnom fronte, bola vystavená tomu boju, videli, čo to znamená, aj nacizmus, aj komunizmus, samozrejme nemohli s ním veľmi súhlasiť. Aj z tých spomienok tých vojakov z východného frontu to u mnohých badať, že teda neprejavovali sympatie ani k jednému druhému režimu. Druhý dôvodom bol ten, že sa cez našu krajinu samozrejme prehnal východný front, takže aj bezprostredná skúsenosť miestnych ľudí s oboma režimami zanechala v nich určitú stopu a výsledkom bolo to, že väčšina ľudí sa rozhodlo voliť demokraticky a samozrejme aj vďaka povstaniu, kde sa ľudia snažili prejaviť tú svoju vnútorné presvedčenie, kam by Československo sa malo udávať svojím smerom, tak nakoniec prevážilo. Tie roky 46-48 sú príznačné, že sú charakteristické veľkým bojom medzi komunistami a medzi demokratmi, ktorí nakoniec vo februári 1948 vyhráva komunistická strana. A to bola absolútna tragédia pre všetkých ľudí, ktorí boli zapojení v nejakej forme v povstaní, pretože keďže vládnúci komunisti videli, že na základe volieb tu nie sú veľmi populárni, ich riešením tohto problému bolo to, že tvrdou perzekúciou a prenasledovaním si upevnia moc v krajine. To znamenalo všetci, bez výnimky všetci dôstojníci zapojení v Slovenskom národnom povstaní, ktorí boli bez výnimky z armády vyhodení. Mnohými boli robené vykonštruované politické procesy, mnohí boli popravení. Taká veľmi významná osobnosť v tomto zmysle bol major William Žingor, možno vám toto meno niečo vráti. Poviem len kratučku anekdotu. V januári, na konci roku 1943 odmietol ísť na východný front. Je prvý slovenský dôstojník, ktorý odmietol ísť, odchádza do hor a vytvára si vlastnú partizánsku jednotku už na začiatku roka 1944. V januári 1944 vstupuje do komunistickej strany a v júni 1944 z nej vystúpil, pretože videl, čo sú to zhruba za charakter ľudia, čo chcú v podstate ako dosiahnuť. Po voľbách v 46. tak v 47. vydáva maliličku knížočku pamfletík. Dve kópie sú zachované aj tu v archíve múzea SMP, kde je napísané, všetky boli inak po vojne ničené, naozaj zachovalo sa malilinko. Exemplár vydal to na vlastné náklady. Tento pamfletík, taká brožúrka sa nazýva Druhé povstanie. A v podstate, čo on v nej napísal, bolo to, že my, čo sme prežili to peklo v tých horách 44-45,
sa nebojíme ísť druhýkrát do hôr kvôli vám komunistom. Vyhrážal sa im vojnou. Za toho popravili. I keď bol národným hrdinom, dostal vyznamenanie najvyššie štátne hneď v roku 1945, pretože bol jeden z tých nádož, vytvoril si vlastnú partizánsku brigádu Milan Rastislav Štefánika, veľmi známo. No a následne to postihlo aj rodinných príslušníkov všetkých ostatných a naozaj veľmi tvrdo to postihlo aj rodinu Jána Goliana. Jeho manželka Jarmila bola na začiatku 50. rokov bola súdená úplne vo vykonštruovanom procese. Absolútne nevinná žena, jednoducho v jeden deň vtrhli do bytu, štátna polícia ju zobrali, 5 rokov bola väznená, tá štátna polícia nehala doma 3-ročného Ivka, jeho syna. Nepovedali to nikomu, ostal úplne sám. Až po týždni ho našiel jeho strýko doma. Viete si predstaviť, čo to spraví s takým dieťaťom, keď ostane týždeň samé bez doma. V 50. roky boli absolútne najtvrdšie pre všetkých týchto ľudí. Stačilo, že vás sused denuncioval, že vás obvinil, že ste robili to a to a išlo vám doslova do písmena o život. Keď mal Ivan 12 rokov, rozpráva to aj v našej expozícii, kde máme zachytené správy, vlastne tie skúsenosti tých jednotlivých ľudí, týchto potomkov povstaleckých, príbuzných povstaleckých dôstojníkov, môžete ich potom aj sami vypočuť v našej digitálnej expozícii. Vyvolal ho jeho učiteľ dejepisu, keď mal 12 rokov, aby išiel odpovedať o povstaní. Samozrejme nepovedal nič, pretože v 50. rokoch komunistická strana a aj poprední predstaviteľi hlásali, že Golian s Viestom boli zradcovia. To bola klauzula. Boli všetci, čo boli zapojení v povstanie nejakým spôsobom zradcovskí. Oni potrebovali z nich vytvoriť nejakého štátneho nepriateľa. Povstanie bolo pre nich nebezpečné a tí ľudia, čo boli v ňom zapojení, taktiež, pretože boli prevažne za demokratické myšlienky. To znamená, vyvolal ho, on nepovedal nič. Keď nepovedal nič, tak pred celou triedou ho posadil, povedal mu: sadni si, čo môžeš vedieť ty, syn zradcu. A to bol syn generála celej armády, ktorý viedol povstanie. Až potom, keď zomreli naozaj tí najtvrdší komunisti, Stalin, Gottwald, v koncu 50. rokov, tak potom režim začína pomaličky meknúť sa, meniť. V 61. roku je vytvorená rehabilitačná komisia, ktorá začína rehabilitovať všetkých tých ľudí zapojených v povstaní aj armádnych dôstojníkov. Také známe heslo, ak si pamätáte, existuje, že revolúcia požiera vlastné deti. Aj komunisti zapojení v povstaní. Ani tých nemihol trest tzv. 50. rokov, keď boli procesy s tzv. Buržoáznymi nacionalistami. Možno vám to niečo vraví. To bolo namerené proti tým ľuďom, ktorí boli zapojení v povstaní a boli komunisti. Najznámejší Gustav Husák, 7 rokov sedel v base za to, že bol mladým komunistom, bol zapojený v povstaní. Nebezpečný. No a následne, keď sa v druhej polovičke 60. rokov stáva tým popredným predstaviteľom komunistickej strany Alexander Dubček, to každý poznáte, tak život pre tých ľudí sa stáva mnoho jednoduchší, pretože Dubček bol povstalecký vojak. Takže on si všetky samozrejme tie udalosti pamätal, bojoval v poli ako bežný vojak, takže snažil sa potom aj tým ľuďom v nejakej forme pomáhať, ale v 68. dobre viete, tento proces bol zastavený, keďže invázia vojsk Varšavskej zmluvy tento obrodný proces nakoniec zastavil. A Husák nakoniec sa stáva aj jeden z popredných predstaviteľov povstania, ale v tých 70. 80. rokov sa stáva takou nenávidenou postavou, symbolom toho normalizačného režimu. A samozrejme ten výklad dejín SMP nebol vôbec ušetrený, v 50. a 60. rokoch bol veľmi silne deformovaný. Všetko o tom povstaní sa kazilo, v podstate deformovalo, krivilo. Snažil sa ten režim, keďže to bol taký veľmi dôležitý prvok v našich dejinách, si ho prispôsobiť, pokriviť ho pre svoje podmienky. Keby ste prišli do múzea SMP 70. rokov, do tej expozície, tak by ste sa o armáde nedozvedeli v podstate spola nič. Všetko, čo bolo v tej expozícii zobrazené, bolo partizánoch a sovietských partizánoch. To bol výklad vtedajší. Až po 89. sme mohli tie dejiny začať dávať do poriadku a skutočne prejaviť aj tú úctu a vďaku tým ľuďom, ktorí naozaj obetovali vlastné životy za to, aby túto krajinu dostali naozaj z tej veľmi nezávidiahodnej medzinárodnej situácie von. Koľko zahynulo vojakov v povstaní? Takmer 5 000, zhruba 15 000 zranených, skoro 20 000 zajatých, no a 20 000 dokázalo vstúpiť do odboru. Takže z tých 60 000 bola 1/3. A ich samozrejme osudy, potom to oslobodenie trvalo veľmi dlhú dobu. Posledné územie na Slovensku bolo oslobodené až 4. mája 1945 a už 4 dní už bol koniec vojny. Takže od augusta
do mája, tak si viete predstaviť, že naozaj to bolo veľmi, veľmi dlhé. My vám veľmi pekne sa chceme poďakovať s mojou kolegynkou Ľudskou Sotákovou aj za Múzeum SNP, že ste nás prišli dneska navštíviť.